Pozdravujem z Madeiry. Požičali sme si takéto fajnovúčké autíčko za iba 24 eur na deň, čo je fakt úplne super. Počasie je dneska také oblačné, trošku vietor, ale aspoň je tu teplo a krásna zelená príroda uprostred decembra. Madeira sa inak nachádza v Atlantickom oceáne, asi 400 km od Kanárskych ostrovov. Je to ostrov sopečného pôvodu a známy je aj tým, že sa tu narodil Ronaldo. Uá. No pekné. Čože? A ďalší? Fú, tak to bude dobre mokrý. Ešte, že je teplo. No tak ideme na to teda. Ďalší tunel pred nami. Ľudia išli odtiaľ úplne mokrí, tak som zvedavý. Fúha, tak tu prší. Dobre. Vianočné trhy vo Funchale. Sranda. Miesto cigánske tu majú chobotnice, ryby, tu nejaký všetko možné. Takže je tu nejaký rozdiel. Jaká haluzina. Osprchujeme si auto. Na celej Madeire je inak veľké množstvo banánovníkov a takto sa to dá poprechádzať dokonca priamo cez ne. A tieto už sú veľké, to si asi aj odtrhnem. Teraz sa nachádzame pri najstrmšej lanovke v Európe. Fakt úplný extrém. Rovno pod nami. Wow. Ty kokos, sa to skoro kolmo dole ide, to je neskutočné voľačo. Ty vole. 450 metrov. To je riadne dole. A tam je tá dedinka. Už ideme naozaj dlho a stále sú tu všetky stromy ohorené. Fakt na veľkej ploche to muselo horeť. Čaká nás ďalší tunel, je tu celkom dosť vody. Uvidíme, snad sa dostaneme ďalej.
Šmýkajú sa na kolesách, ale nie. Dobre, šmýkať sa môžu. Jediná pláž na ostrove je v mestečku Seychelles a takéto útesy sú všade. Je tu taký čierny piesok a všade vodopády. No chalani sa je kupu, celkom fajných vlnách. Dnes si dáme hrebeňovku medzi najvyššími vrcholmi Madeiry. Začíname na Pico do Arero a koncom trasy bude najvyšší kopec Madeiry Pico Ruivo, vyše 1800 metrov. To sú neskutočné zrázy. Celkom dosť to klesá, takže prevýšenie bude dneska riadne. Tie steny tu vyzerajú ako steny nejakých hradov. To je sranda. A tunel za tunelom. Tu je vidieť celú trasu, ako ide cez tie skaly. Cez jeden tunel, cez druhý tunel. Tak a sme na vrchole. Škoda toho oparu, ale niečo je vidieť. A zdravie. Vrcholové chvíľečko nesmie chýbať. Korál. Po ceste naspäť volíme trošku inú cestu, kadeľ takmer nikto nechodí. Je to také zaujímavé, také dobrodružnejšie. Dobré tunely. Celkom to zarástlo. A už idem dole odtiaľ. Tak konečne sme v civilizácii. A tady to sme išli niekade. Chodník tam absolútne nie je vidieť. Čistá džungla. Záverečný úsek a tam už máme cieľ. Celkom makačka dneska. Po
turistike si dáme zaslúženú odmenu, takúto špecialitu madérsku. Je to banán s rybou, s takýmito fajnovúčkými výhľadmi. Posledný deň výletu si pozrieme východnú časť Madéry. Dneska inak počasie úplne na krátke rukávy hneď od rána. Teplúčko. S Madérou sa lúčime na letisku Cristiana Ronalda. Takýto pekný výhľad je tu. Priamo na dráhu.